Čauko ľudia, vítajte už myslím 7. alebo 8. let's playa z hry Minecraft. V minulom let's play na konci sme vám hovorili, že sme skoro našli jaskyňu a Martinux sa tu prekopal. Poďme ukázať skade. Ja som vlastne, počkaj, ticho, poviem to. Ja som vlastne kúpal sem, ale kúpal som špatne. Za kamerou Andy povedal, že ticho a pomocou toho jeho ticho sme našli túto jaskyňu. Našli sme tu, tuším, 3 goldy, až na pamäť neklame. 1 emerald. 1 emerald. No poďme, ideme hore, ideme skúmať. A obraňujte ma, ja to tu ťažím. Železo. Železo sme našli. Vánoce, A přichádzajú. tu je železo? Plno železa. A objavujte ďalšie priestory. Dobre, poď. Som tvoja osobná stráž. Konečne máme epické, alebo takto, akčnejšie diely. Nič, takže to je prázdno. To skoro sa, počkaj, kde sme vlastne? Neviem, aké sme hĺbke. Akej? 23. 24. A tam, kde ja mám branch mining, tak tam je 11, tam úplne dolu. Čiže 24 od bedrocku. Vyššie kotoček hore bedrocku. Alebo podložie, záleží podľa toho, jak máte. Počkať, východ je tu, dobre. Tuto je jazierko, ale aha, tam je druhá strana. Voda, myslím, že tam vidím drevo. Na niečo sme chceli nitku, nie? Pán, pomôžte mi, potrebujem sa prekopať, lebo ja nemám krumpať. Prosím, požičajte mi Idem krumpať. za tebou. Požičajte mi krumpať, Žandy alebo Dagon. Dagon, požičaj mu krompač. A jaký? Iba Andy má krumpač, páne bohode. Ja som mu ho požičal. To je uhlie. Wow, epický priestor. To vyzerá. Dagon, moja osobná stráž, poď sem. Ale ja nemôžem byť obidváš. Aha, pozor, uhlí, nemôžeš sa na to... Kde je redstone? Aha, redstone. Našli sme redstone. No tam máš uhlie ešte. To je debilný creeper. Páne, do vody zabije sa v láve. Kopajte ten redstone. Čakaj. Tuto nájdeme aj dia. Ja som za... Nie, dia nájdeme pri mojom... Oni si nás všimli. Idú kostlivci a creeper. No, ten padol do lavy, akože to je veľká inteligencia. Silne inteligentný. Ja nemám pomoc. Aj mŕtvy. Creeper. Poď sem. Jaký ružový. Za Spartu. Zvolený creeper. Spadni do lavy. To je aha, nakazený dedinčan. Jak sa sem dostal? To sú upgrady 1.4.2. Ale vážne, ružový creeper. Poďte skúmať jaskyňu a obraňujte ma, ja budem všetko ťažiť. Redstone. Zombík. Obraňujte ma, buďte vždycky okolo mňa, za mnou, predo mnou, jasné? Aha, goldy som našiel. Keď ma zabijú, tak všetko bude na zmar, vinde. Tu máte redstone. Tak ale, chránte ma. Železo. Chránte vy mňa, ja mám 1 srdiečko, 2 srdiečka. Nemáš meso? Mám, 2. Kde sú goldy? Aha, tam hore. Ten creeper sa sem furt nevie dostať. Keď zapchate, tu máte stack kameňa, mám. Koľko uhlia? Pekné. Konečne sme našli trošku, konečne to bude, nebehaj mi potom. A keď toto už bude tu máš redstone. Haľus, netopíry spinkajú, nebudem vás rušiť. Tu je redstone. Prečo začne svietiť? Toto tuším... Proste keď dáš redstone dáš na páčku, tak svieti a tento blok, keď ho sekneš, tak začne svietiť, no. Takýto vysvetlím, to viem zatiaľ o redstone, nie? Čo? Hej, toto vyzerá ako schody, takéto niečo, tak mohli by sme nájsť. Hej, tu je zlato. Haló. Ja viem, že prečo to asi zapchávam. Ale ja sa pýtam, že prečo to svieti, lebo to začalo svietiť, keď si do toho začala kopať. Ako tá ruda. Ja viem, no ja idem vykopať to zlato. A tam ho, bude ho tu viac. Takže iron a uhlie. Takže minimálne 8 zlata ďalšieho, krása. Vďaka Martinuxovi možno nájsť media. Vďaka Martinuxovému sluchu sme fakt... Vďaka môjmu sluchu. Tak vďaka... Ja som povedal ticho, ale čul som to a Martinux sa len prekopal. Vďaka spoločnej spolupráci. Ja! To bolelo. Ale tu je uhlie, idem ho vykopať. Tak ma strážte. Naháňačka skeletu, na teba zaujíma uhlie.
Nepočujete skeleton? Aha. Ďalší skeleton. Lapis, našiel som lapis. Idem na to. A vy ma ochraňujte. Idem za tebou. Tu je jaskyňa dolu, tak všetko musíme potom osvietiť. Takže redstone. Aby sa tu nespawnovali. Máme redstone. Ježiš, také nešťastie, ja nemám krumpáč. Počkaj, moment. Jak sa dostaneme von? Ja viem, neboj sa. Dobre. Už nemám moc jedla, mali by sme ísť domov. S Andyhom, prečo domov ešte to... Poďme chrániť, hore, hej, tuto hore poďte. Ani preskúmané to tu není, musíme to poriadne prežiť. Však v tomto dieli to úplne preskúmame. Však ale musíme sa vrátiť, nemám jedlo. Ideme domov, lebo ja nemám skoro krompač. No a potrebujem krompáč a podobne, nech má každý mečík. Takže my sa sem ešte vrátime a ja potrebujem ešte krumpáč. Všetci potrebujeme krompáč, no ideme. Počkaj, myslím, že sme ešte tadeto. A myslím, že tuto horom. No a tu, dolu. Tu dolu, dobre. Takže je to celkom blízko. Vďaka mojim kopacím schopnosťam. A vďaka môjmu branchmaningu. Áno. Počkaj, aha, tu je ten. Vďaka jeho branchmaningu našli sme... Ako halus. Ináč ja som vlastne to aj trochu... Čo to robíš? Nie, lebo som počul zombov. Natáčame 6 minút a už sme z toho stihli za tento diel dosť. Presne. Určite na konci dielu budem rozmnožovať kravičky, môžete sa tešiť. Presne. Asi budete musieť ísť za mnou. Lebo už mám iba 4 srdiečka a 0 jedla. Ajajaj, tak utekaj. Biež v ceste. Jak mám utekať? S týmito stupidnými schodmi. Už má 3, 2,5. 2. Asi mi budete... Zožer ho! Dobre. Jak sa slušne vyjadruješ, zožer ho. A však musel som hodiť meso. Za chvíľku... Asi máme plnú čestu. Však máme druhú. Tam hážeme len rudy. Hej, nie, kobos. Toto vypálím. 58 železa, super. Dobre, tento si nechám. Pečené kurča nám je, tu dáme sem, nie? Sem dáme rudy. Aj neopracované, že? Aj opracované, aj neopracované, tam sa všetko dáva. Prosím. Neopracované dolu a opracované hore, ináč. Dobre, však som to tak dal. Prosím, dajte mi uhlie. Vyrobím torče. Tak tam je uhlie. Ešte je tu niečo. Potrebujeme asi ďalšiu cestu na hovadiny. Pol na pol je tu, takže pol torče vyrobím. Potrebujem... Však môžeme sa niečoho zbaviť, napríklad nástrojov. Niektoré nepotrebujeme. Na čo všetko sa nám zinde, keby sa náhodou zabijeme volakedy. No, 3 emeraldy, počkaj, ja som emerald, takže... Ešte uhlie sú je tu. Redstone, 54 redstone úhu. Sexy. Toto Tu je nepotrebujeme. truhvica na barzaké hovadiny. Počkaj, vypálim najprv 7 toho goldu. Dobre, takže toto nepotrebujeme. Kvetiny, to zahodím. Máme tu tak kde meso? Ja mám trošku. A uhlie dám do česty. Vyrobíme chleba, viete čo? Teda ja vyrobím chleba. Kde budú veci z príšeriek v tejto česte? Potrebujem jedlo. No dobre, teraz asi by som nešiel do tej česty, ale išiel by som na jedlo, na prasta. Na čo však máme 12 chlebov? 12 chlebov, vážne? Dobre, každý si niečo zobere. Ja vám hodím chleby, poďte sem. Rozdelím. 1, 2, 3, 4. Dagon, kde si? Díky. Aj, Martinux. Uhlie si počkaj, ale ja už mám iba 2. No všetko uschovajme a ideme tam znova. Počkaj, ja len vyrobím torče a vyrobím si ešte potrebujem krompáč. Asi kamenný si budem musieť vyrobiť. Kamenný, hen taký šunt. Lenže nemáme železo, máme železo? Plno! Teraz sa peče 52. Aha, máme železo, dobre. Výborne. Kde sú tyčky? Ja mám nejaké tie tyčky, vlastne nemám tyčky. Čo jedno si za mňa robíte srandu? Nemáme tyčky, musím si urobiť. Potrebujem ale nemáme dve drevo. tyčky. No tak to je výborné. Máme drevo? Nemáme drevo. Máme. Musíme si to V roztriediť. tejto česte na veci.
Díky za drevo. Vyrobím z neho, kde máme tu? Koľko násešame? 10 minút, ešte tam dobehneme a vypneme to. A máme zlato na, neviem čo, na čo je zlato, na čo je dobre zlato? Najhoršiu odolnosť. No však ja vím. Tak asi bude dobré na brnenie, alebo na okrasu. Na brnenie, no, ozaj na brnenie. Však na čo iné použijeme? No, tak poďte, ideme do tej jaskyne, nech to tam vypneme a pôjdeme ďalej. Počkaj. Asi ešte ďalší diel. Si palice, dobre. Poďte mi styky. Aspoň ma ten krumpač rýchlo. Tam je vyrastená tá ona sliepka. Dal som styky do truhlice. Počkajte. Ja idem dolu. Ja idem hneď za vami, počkajte ma. A viete čo, a nezavrieme to v dome? Čo? Však natáčanie. Nie, dolu v moje brančovacie. Aby som tam ešte rozstriedil tie česty, nech to tam je lepšie spracované. Nie, v každej sú bar také hovadiny a v hentej budú rudy. A potom to ešte inak spravíme. Spravíme dolu pod domom veľký sklad a upravíme to. Zombík je v našej brančovacej miestnosti, je zombík. Asi by sme si tam mali dať železné dvere. Nemyslíte? Tam jak je to. A viac to tu osvetliť. Vy majte meče, ja mám krompač, ideme na to. A ja mám krompač, ale hlavne meč. Všetko ťažíme. Kde je tá jaskyňa? Stratil som ju. Nie, tu bola. A počkaj, nie. Áno, tu sme bola, kde kopa. Tu! A však čo už robíme? A toto tu. Nemáte cobblestone, nech to tu zastávame. Aj toto tu, nech sa tu nespawnujú a podobne. Počkaj, teraz kde? Poďte sem, skončíme diel a potom to zastávame. No dobre, poďte sem. Takže týmto sa s vami rozlúčime, uvidíme sa pri, už myslím, že 8. 9. Áno. Dieli, takže čaves. Čau. Čau.